Vymenené životy. V hlavných úlohách v slovenskom znení Zuzana Kizeková, Marek Ťapák, Lenka Košická, Martin Zatovič, Jan Tréger, Michaela Medvecová, Marta Potančoková, Dušan Sabo, Vanda Ružičková, Danica Jurčová, Miroslava Belancová, Michal Domonkoš, Miroslava Drínová a ďalší. Je veľmi pekná však. Mm-hmm. Krásna. Pozri sa, aj tie šaty jej veľmi pristanú. Čo je? Keď som bola malá, hovorila som si, že sa vydám za krajčíra. Za krajčíra? Prečo? Mm. V našom susedstve bývalo jedno dievča, jej otec bol krajčír. Každý deň nosila krásne nové šaty, každý deň iné. Keď som už nemala otca krajčíra, chcela som, aby ním bol môj muž. A čo potom? Potom som sa v škole zaľúbila do spolužiaka. Spýtala som sa ho, čím chce byť, a onže požiarnikom. No a? Upustila som od krajčíra. Ako sa volal? Ten požiarnik. Judel. Nezabudla si na ňo? A čo ty? Na základnej škole nič. Na strednej som mal jedno dievča. Tuším, sa volalo Nebhad, a potom som sa zaľúbil do učiteľky matematiky. Ejha. Bola veľmi mladá. Oh. A bola múdra. Vedela rýchlo vyriešiť veľmi zložité príklady. A ja som chcel byť taký múdry. A potom sa vydala. Za hlupáka. Povedal som si, že asi taká múdra nebude. A bol koniec. A potom? Potom som mal lásku na univerzite. Bol som v poslednom ročníku. A ona bola o dva ročníky nižšie. Rozišli sme sa a stretol som Dilaru. Boli sme veľká skupina priateľov. Raz sme zostali s Dilarou sami a zblížili sme sa. Ty si šikovná. No tak. Á, letiku. Ako sa volala? Kto? Tá láska z univerzity. Ó, ty si taká zlatúčka. Kráska, ako sa voláš? Hajal. Hajal. Pozri sa na tie líčka. Hajal. Bola ako sen. Bola pekná. Sladká. Očarujúca. Keď rozprávala, nemohla si nepočúvať. Bola plná života, spoločenská. Potom to vystriedala temnota. Odrazu sa celkom zmenila. Bola tichá. Pozerala do prázdna. A upadala do depresie. Ja som jej nedokázal pomôcť. Si ako slniečko. Máte prekrásne dievčatko.
Ďakujeme vám pekne. Hajal, daj pusu tete a poď sem, nech nerušíme. No poď už pekne k nám, moja zlatá. Posaď sa za stôl a papaj. Tete pošli božtek a zakývaj jej. No. Povedal si, že si Hajal stratil pri nehode. Presne tak. Vlastne som bol na vine. Ako to? Požičal som si peniaze. A kúpil som auto. Aby prišla na iné myšlienky. Tak z druhej ruky. Vtedy som nemal peniaze. Veľmi sa auto potešila, až sa mi hodila okolo krku. A vznikol iný problém. Aký? V ten deň, keď sa Džihan oženil, vletela autom do múru. Bol to čelný náraz. Zomrela okamžite. Podľa polície to bola nehoda. Podľa mňa samovražda. Čo to hovoríš, Harun? Už dávno mi nebolo tak dobre, ďakujem. Ani mne. Vieš, čo je podľa mňa medzi nami to najkrajšie, Gulseren? Naše úprimné rozhovory. Dokážeme sa toľko rozprávať. Niekedy ako priatelia, niekedy ako milenci, dôverne. A je to prirodzené, hneď som pokojnejší. Ďakujem ti za to. A na toho požiarníka nezabudnem. Tom Iver. Nepovedal si to meno? Haja. O, ako to dievčatko v reštaurácii. Áno, aká náhoda. Choď už, ochladilo sa. Veľmi ťa ľúbim, Gulseren. Veľmi. Som šťastný, že si. Čansu? To sú posledné jesenné dni. Prichádza zima. Také pekné počasie už nebude. Hm? Idem jazdiť, ocko. Musím sa pripraviť na súťaž. Aj tak som dosť zameškala. Vyberieme sa niekam do prírody. Budeme opekať. Aj tebe, aj Hazal to prospeje. Dobre, ale veď choďte sami. Už chýbaš Gulseren, Čansu. Nechceš ju vidieť, dcerka? Otec, prečo tak naliehaš? Tak, ako chceš. Dobré, dcerka. Príjemnú zábavu. To by sme išli len my štyria? Akú hru to zas hráte? A čo mama Dilara? No, karamel môj. Isté, aj tvoj lekár v Istambule je dobrý. Ale toto je veľmi známa klinika. Chodia tam ľudia z celého sveta. Vyzerá pekne. Ako si ju našla? Odporučil mi ju jeden známy. Má priateľa, ktorý tam poslal sestru. Urobila tam veľký pokrok. Tak prečo to neskúsiť?
A kde to je? V Maďarsku? Nie, v Chorvátsku. Vo veľmi peknom meste. Mohli by sme si pozrieť to mesto. A po mesiaci sa možno vrátiš po vlastných. Máš pravdu, mami. Chcela by som sa konečne vyliečiť. Poďme tam čo najskôr. Dobre. Ó, len chodte, chodte. Ty preto musíš začať chodiť. Ty preto musíš v tomto veku veľa toho zažiť. Chodiť na všelijaké akcie. Nie je tak, pani Dilara. Len urobte, čo môžete. Neľutujte peniaze. Len nech sa toto zlatko postaví a chodí. Dcerka, ak si sa už rozhodla, poprosím známeho, aby nám to objednal. Moje srdiečko. Poď, urobím ti masáž. Pani Emine, Hazal je pripravená. Hneď sa pozriem. Počkám tu. Dobre, že si prišiel. Čo sa stalo, Dilara? Chcem s tebou hovoriť o Dubrovníku. Zas to isté, Dilara? Áno, zas to isté. Neželám si to. Neverím tomu, čo odporúča Džandan. Džihan, prosím, verím, že sa tam Hazal výrazne polepší. Čítali sme o rôznych klinikách. Narazili sme na nejakú v Dubrovníku? Čítali sme snáď o nej niekde? Nie. Odmietaš to, lebo to odporúčila Džandan. Prestaň, Dilara, prestaň. Ja som sa rozhodla. Len potrebujem podpisy od Gulserena a Oskana, to je všetko. Ešte to preberieme. Vravím, že som rozhodnutá. Beriem Hazal na vychádzku, potom to preberieme. Kam pôjdete? Takže moja neterka sa chce čo najskôr vyliečiť. Teta, čo to robíš? Ale no tak, moja, no tak, no tak. Teda, Hazal, naozaj to máš dobre premyslené. Pekne je vodíš za nos. Prečo tam chceš ísť a akože sa vyliečiť, he? Nebuď hlúpa, tak to ti je dobré, seď na vozíku a užívaj si to, rozumieš? He? Teta, prestaň. Hazal, dievča, ty si ale poriadny diabol. Dobre, ja som ťa vychovala, ale teraz si prekonala aj vlastnú tetu. Chúďa vraj ochrnula. Všetkých si pekne prekabátila. To je skvelé. Bravo, Hazal, bravísimo. Teta, hovor tichšie, prosím. Niekto by ťa mohol počuť. Ako to? Hazal, ty a Gulseren idete na piknik? Áno. Gulseren veľmi chýba Hazal. Aj Hazal chýba Gulseren, je to jej mama. Nesmie ísť? Môže, ale vezmie jej Jansu a Ozana, nech idú všetci. Dobre, vezmem. Čo sa zase deje? Vítaj, syn môj. Nič sa nedeje. Otec Hazal a Gulseren idú na piknik, nič sa nedeje. To ma neprekvapuje. Prečo tu stále trpíš tohto chlapa? Ozan, tohto chlapa? Správaj sa slušne. Nesprávam sa slušne? Nesprávaš. A vieš to. Ozan, stačí. Jaký pekný telefon. Daj, nech sa pozriem. Daj mi ho. Pekný. Pozri, s tým svojím ani selfie neurobím, ani správu nepošlem, už je veľmi starý. Prečo mi klameš? Len teraz si kúpila nový. Vieš, Hazal, ja som ho predala, aby som mala na jedlo moja. Zostal mi starý. Aj som si chcela kúpiť takýto, ale ja nemôžem, nemám toľko peňazí. Teraz sa len modlím Galáhovi, aby mi poslal človeka, ktorý sa nado mnou vzľutuje a daruje mi nejaký dobrý telefón. Na to čakám. Dobre, vráť mi mobil. Prečo? Tak mi ho daj. Dobre, vymažem si kontakty a môžeš si ho vziať. Ty mi dáš svoj mobil? Hazal, prečo si robíš také starosti, moja milá? Moja zlatá kvetinka, kvetinka. No tak, prestaň. Kvetinka.
Prečo to vy dvaja stále všetko držíte iba medzi sebou? Nie je to rodinná záležitosť? Ako by som tu ani nebol. Správaj sa slušne a sadni si. Uvedomuješ si, ako mamu ponižuješ? Vďaka tebe jej nezostal jediný priateľ. Všetci nás za chrbtom ohovárajú, klebetia o nás. A kvôli komu? Kvôli tebe! Ozan, prestaň. Čo sme to za rodinu? Čo vaše manželstvo? Otec, rozhodni sa, kam patríš. K nám alebo k ním? Si náš otec alebo si pre nás cudzí muž? No tak rozhodni sa! Ozan. Džihan, dobre, no tak. Už ťa varovať nebudem. Ozan, prosím, nechaj nás. Povedz, čo mi spravíš? Ozan, prosím, odíď. Ešte si to vybavíme. Džihan, no tak. Čo to má byť? Navázaš ho na to? To nemusím. Sám to vidím. Hazal. No, moje zlaté vlásky. A veľmi si mi chýbala, naozaj veľmi. Aj ty si mi chýbala, mami. Každý deň som čakala, že prídeš, ale neprišla si. Džihan. Páči sa? Začnite s týmto. Ako ide liečba? Stále chodíš na terapiu? Áno, chodím. Samozrejme, ale veľmi to nepomáha. Neboj sa, iste ti to pomôže. Budeš chodiť, všetko bude zase dobré. A zabudla som ti povedať. S mamou Dilarou ideme do Dubrovníka. Prečo? Je tam vraj veľmi dobrá klinika, tak jej aspoň povedali. Preto tam ideme. Cerka, daj si. Výborné mesko. Bude ti chutiť. Je to telacie. Prosím. Dobrú chuť. Ešte je horúce. Mama, a čo je nové s tvojou prácou? Našla si už niečo? Asi nie, keď sme tu uprostred týždňa. Nie, ale každý deň chodím na pohovory, ale zatiaľ nič. Prečo potom za mnou neprídeš? Chcela si byť so mnou, do práce nechodíš. Ale každý deň chodím na pohovory. To na mňa nemáš ani len 30 minút. Cerka, ak by mama s tebou nechcela byť, sedela by tu? No tak najed sa. Mama Dilara ťa u nás nechce však. Neprídeš, lebo to ona nechce. Ja nie som dieťa, myslíš, že tomu nerozumiem? Cérka, no tak moja, jedz už. Hazal sa potešila, že pôjde do Dubrovníka. Áno, veľmi, prečo by sa aj netešila? Znenávidela už ten vozík a sedenie na ňom, jasné, chce chodiť. Áno, pravdaže. Na tej klinike jej pomôžu, znovu začne chodiť. Dúfam, Haron. Dúfam, že to tak bude. Haron, niečo sa spýtam. Vieš po chorvátsky? Ty si moje pianso. Niti sam se ja od tebe otriznil, niti se ja mogu otrizniti. Niti se želiu otrizniti. Prosím? Ty si ako moja droga. Nie som triezvy. Nedokážem to. A nechcem byť triezvieť. Túto básen som preložil do chorvátčiny. Je ťažká. Ty prekladáš básne? Vlastne už v škole si mal rád poéziu. Prečo si sa pýtala, či viem po chorvátsky? Dnes som volala na kliniku, ale nikto tam nevedel po anglicky, čiže sme si nerozumeli. Len nedávno zabezpečili anglicky hovoriaci personál. Staršia generácia nevie. Po anglicky, železná opona. Haron, čo si myslíš? Myslíš, že im môžem veriť? Nemôžem to garantovať, ale skúste to. Máš pravdu. Ja teda objednám letenky. Nie, netreba. Na letisku mám vlastné lietadlo. Ty mi iba oznám termín. Ďakujem ti, Haron, si veľmi milý.
Ale to nie je potrebné. Pôjdeme sami. Máš na dnes večer program? Prečo? Cerka, to sa o neho staráš len ty? Ako to myslíš? No, neviem, cerka, máš ho na rukách vždy, keď ťa vidím. Pretože ho mám rada, mami. Ako by človek neľúbil svojho brata? Samozrejme. A kam ideš ty? Idem s priateľmi na večeru. Dobre. Poďme, daj Jansu. Ó, ty si zaspinkal. Fíha, pani Dilara, vám to pristane. Ďakujem pekne. A kam sa to chystáte? Čo sa stalo? Nič, dcerenka. Možno prídem trochu neskôr, dobre? Dobre. Teda, to je žena. Aj my sme ženy. Hm? Kam to išla? Ako to mám vedieť? Chúďa dieťa, veď ho stále natriasaš. Aké krásne! Toľko nádhery po kope! Oh, Bože! Tieto mi teda ale perfektne pristanú! Aké sú prekrásne! Aké je to krásne! To by sa mi nosilo! Naozaj veľmi pekné! Thank you.
som zabudla. Vitaj. Ako sa máš, teta? Ako? Prestieram stôl. Ešte neodišla? Nie, Ozan. Ani sa veľmi nechystajú. 5 krát za deň pripravujem stôl. Mama sa čoskoro zblázni. Je v izbe? Nie, išla von. Jedlo bude o chvíľu. Pošleš mi ho do izby. Á, Ozan. Vitaj. Povedz, ako sa máš? Ty, Ozan, všetci tu teraz bývame pod jednou strechou, ale je zriedkavé tu vidieť nejakú tvár. Sema? Príbuzná? Tak ty si Ozan? Ahoj, ja som Nuraj. A toto je malý Džan. Emine, uvarila si polievku? Mám nejakú prácu. Dobrú noc. Ty, Ozan, prečo sa stále zatváraš v izbe? Prečo stále utekáš do svojej izby? Poď, dám ti urobiť kávu a trochu sa spolu porozprávame. Ty, Ozan, stále na teba pozerám a rozmýšľam, na koho sa podobáš, ale si veľmi príťažlivý. Ty si veľký fešák. Prajem vám dobrú noc. No teda, ten je ale nejaký namyslený. Čo robíš, Jansu? Nič. Môžem ísť ďalej? Ak sa chceš spýtať, kedy odídu, tak neviem. Jansu, neblázni. Len som ťa prišiel pozrieť. Sú to tvoji príbuzní. Nech zostanú, dokedy chcú. Moji príbuzní. Tak to stačí. Nechcem ťa vidieť uplakanú. A čo? Mám sa smiať? Nezačínaj. Nezačínaj. Stačí, že Hazal nemôže chodiť, že zostala na vozíku. Tak nezačínaj. Ozan, naozaj som to už všetko vzdala. Ja už nič necítim. Vôbec nič necítim. Ozan, kto som? Povedz, vieš, kto som? Neviem ani, ku ktorej rodine patrím a už vôbec neviem, aký mám žiť život. To všetko sú len hlúpe pochybnosti, jasné? Si moja sestra a my sme tvoja rodina. A čo moja mama Gulseren? Vieš, prečo som na ňu ešte stále nezanevrela? Pretože nech sa deje, čo chce. Je to moja mama a ja ju mám naozaj veľmi rada. Poďme von. Tak poď. Čakám ťa. Pohni. Tak to vyriešime faktoringom. A čo sme doteraz robili? Bože dobrý, prestaň s úžerníkmi! Ak bude musieť, tak zmeníme meno firmy. Ako sa máš? Ozan, ako sa máš? Dobre. Mama je doma? Čo ťa do toho?
Ozan. Prečo sa stále pýtaš na mamu? Akým právom? Správaj sa ku mne slušne. Otec, veď ty si nás totálne zničil. Všetko si nám vzal, to všetko sa stalo tvojou vinou. Ozan, nezvyšuj na mňa hlas. To je po tretíkrát. Nech je to aj po štvrtý, alebo po piatý, otec. Prestaň. Len sa schádzaj s tou ženou. Chodívajte si na pikniky. A nestaraj sa, že aj tu máš rodinu, dobre? Ozan! Teraz chceš so mnou hovoriť ako otec? Ja ti jednu vrazím. No tak mi vraz! Ozan! Správaj sa slušne, som tvoj otec. Ak máš nejaký problém, porozprávame sa o ňom. Ale budeš ku mne slušný. Si v poriadku, Ozan. Povedz mi. Ozan, si v poriadku. Upokoj sa, prosím. Len mi povedz, že si v poriadku. Kam ideš, Ozan? Ozan, kam ideš? Mali sme ísť predsa spolu von! Belki de lime lime savurdun sevdiklerimi, belki de yalnızlığım, yaşamak zorunda oldum, beraber değilsin. Yalnızlığım, kanımsın canımsın. Sen benim çaresizliğimsin. Yalnızım. Bugünüm, yarınım sen. Prosím, Jansu. Mami. Mami, príď domov, prosím. Čo je? Prečo plačeš? Mami, prosím ťa, príď domov. Prosím, príď domov. Povieš mi už, prečo plačeš? Sen benim vazgeçilmezimsin. Senin olmamı istedim ama belki de bir aşık gibi inatla bunca zaman kendine sakladım. Belki de bir tohum gibi serpildin. Pozbieraj sa, Harun. Pozbieraj sa. Jihan, čo si to urobil? Ako si to mohol spraviť? Ozan je už predsa dospelý muž. Prečo si ho tak ponížil? Mňa si porazí. Thank you.
Som u Egeho. Zostanem tu na noc. Veď si mi sľúbil, že prídeš. Neprídem, Jansu. Nechce sa mi. Naozaj nemám chuť vidieť otca. Ale mama sa o teba veľmi bojí. Hovoril som s ňou. Čo povedala? Že tu môžem zostať. To, čo urobil otec, mu nikdy neodpustím. Netráp sa. Neskôr sa porozprávame, dobre? Neboj sa o mňa. Ďakujem. Otec. Neboli sme šťastní. Ak by si neotehotnila s Jansou, už dávno by sme sa rozviedli. Vzali sme sa, ale ty si nikdy nebol šťastný. Nikdy. Ani ty si nebola, Dilara. Ani jeden z nás nebol. Kiež by sme sa rozviedli, keď sa narodil Ozan. Otec, veď ty si nás totálne zničil. Všetko si nám vzal, to všetko sa stalo tvojou vinou.
Ozan. Ozan. Zvoní ti mobil. Otec. Nedvihneš? Ach, Ozan, ach, synček. Dobré ráno, dcérka. Dobré ráno. Volal otec? Nie. Gulseren. Otec odišiel? Neviem. Možno odišiel zavčasu. Prečo si sa takto obliekla? Mám dnes tréning. Takto skoro? Vraj si hovorila s Ozanom. Áno, hovorila. O chvíľu mu zavolám. Teraz asi ešte spí. Vieš, že povedal, že sa sem nevráti? To by neurobil, Jansu. Jasné, že sa vráti. Teraz je len nahnevaný. Musíme mu dať čas. Neboj sa o ňo. Ozan sa vie o seba postarať, ale vráti sa. Ako sa nemám báť, mami? No nič, musím už ísť. Aj tak už meškám. Dobre, neunav sa. Odtiaľ potom ideš do školy? Mhm. Ešte aj raňajky si pripravila. Dobré ráno. Čo sa stalo? Volala som Jansu, zase mi nezdvihla. Veľmi ma to trápi. Neviem, čo na to povedať, Gulseren. Ale čo keby si jej dala trochu času? Dala som jej dosť času, ale nepomáha. To veľmi mi chýba. Zajdem za ňou a porozprávam sa s ňou. Ja neviem. Bojím sa, že ti to tentokrát zlomí srdce. Nevadí, nech mi zlomí srdce. Ale všetko jej poviem. Gulseren, toto je tvoj prvý deň v práci. Nepríď neskoro, aby si nemala problém. Thank you.
Dobré ráno. Myslel som na teba. Si v poriadku? Áno, ďakujem. Ty sa máš ako? Ďakujem. Mám sa dobre. Včera si neprišla. Keď si nereagovala na moje telefonáty, bál som sa. Včera večer mi nebolo dobre. Asi som zjedla niečo zlé. To ma mrzí. Bola si u lekára? To nie, nebolo treba lekára. Samo to neskôr prešlo. Dnes... Dubrovník, ty hovor. Nie, nie, ty hovor. Včera večer som zavolal na kliniku v Dubrovníku. A? Chcú vidieť Hazalinu magnetickú rezonanciu. Lekári sa chcú poradiť predtým, než prídete. Hneď si pošlem mail. Dobre. Ale musíš si čo najskôr vybrať nejaký termín. Majú toho veľa. Kedy asi tam chceš odviezť Hazal? Rada by som ju tam odviezla aj hneď. Aj ja potrebujem na chvíľu odísť z Istanbulu. A ja si podľa toho zariadím program. Karamel, vieš, že mi veľmi pomáhaš. Pretože ma ľúbiš. Naozaj ľúbiš. Jansu? Čo ty tu robíš? Chcela som ťa vidieť, veľmi mi chýbaš. Volám ti, ale nezdvíhaš. Píšem ti správy, neodpovedáš. A tak som sa prišla na teba pozrieť. Dobre, už si ma videla. Jansu, povedz, prečo si taká? Dobre, možno som ťa zle pochopila, možno som ti všetko dobre nevysvetlila. Ako sa pochopíme, keď sa nerozprávame? A čo mám ešte pochopiť? Čo mi chceš ešte vysvetliť? Mala som už iba Ozana a aj ten odišiel. Ozan odišiel z domu? Nechaj to tak. Obaja zabudnite na mňa aj na Hazala. Žite si. Žite si svoj život bez nás. Žite si v pokoji. My sa už o seba postaráme. Neboj sa. Jansu, to nie je spravodlivé. Nechaj ma na pokoji. Neuvedomuješ si, že ste všetko pokazili? Všetko ste zničili. A vieš, aká som ja zničená? Vieš to? Všetko viem veľmi dobre. Všetko bolo len klamstvo. Ty si chcela celkom iný život. Život v bohatstve. Teraz ma počúvaj. Ty vieš zo všetkých najlepšie, čím som si prešla. Prijela som návrh tvojho otca a presťahovala som sa, aby sme neboli s Kerryman. A čo bolo potom? Utiekla som z toho domu. Ak by som chcela žiť v bohatstve, utekala by som odtiaľ? Nezáležalo by mi na tom, čo hovoria ľudia. V pekárni som pracovala od rána do večera. Potila som krv, ty to dobre vieš. Bola si pri mne. Teraz pôjdem a do 9. večer zase budem drieť v práci ako otrok. Vždy som si zarábala poctivou prácou vlastnými rukami. Nikdy som nechcela cudzie peniaze. Nikdy som od nikoho nežiadala peniaze a nikdy ani nebudem, kým budem živá. Pozri, dcerka. Veľmi ťa ľúbim. Môžem aj do smrti pracovať, to mi nevadí. Ale keď sa ku mne takto správaš... Bolí to. Bolí. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice.